Prečo odporúčam začiatočníkom pri investovaní akciové indexy a nie akcie? Poďme sa vrátiť trošku v čase. Pred 35 rokmi, niekedy koncom 80. rokov 20. storočia, stáli v popredí svetovej ekonomiky japonské a americké firmy. Ak by ste sa na tieto top firmy pozreli dnes, tak z top 10 z roku 1990 nájdete dnes top 10 len americkú firmu Microsoft. A čo ostatné firmy? Niektoré nie sú ani v prvej 50 rebríčka najhodnotnejších firiem sveta. O dekádu neskôr, koncom 90. rokov, boli zase popredí top firiem prevažne americké firmy s jednou fínskou firmou. Viete akou? Áno, správne, ide o Nokiu, top výrobca mobilných zariadení. Kto nemal Nokiu, nebol proste cool. Možno si spomínate niečo podobné ako dnes je iPhone. Avšak prešiel nejaký čas a Nokia dnes nevyrába mobily, ale telekomunikačné zariadenie. A prečo to spomínam? Aby ste investovali iba do Nokie v roku 2000, v čase, keď boli top 1 na trhu s mobilnými telefónmi 10 000 eur, tak dnes by ste mali približne iba 650 eur. A toto sa môže stať akejkoľvek firme na svete. Môžete si zostaviť aj portfólio akcií firiem, ktoré si vyberiete a ktorým veríte. Toto je však cesta už pre pokročilých a skúsených investorov. Odporúčam pre začínajúcich investorov investovať do akciových indexov, ktorých je súhrn 500, 1500, dokonca viac ako 1000 firiem. A ako to má výhodu? Ak je v indexe veľká firma, ako je dnes napríklad Apple, aby sa jej prihodilo niečo podobné ako firme Nokia, tak sa automaticky zníži jej približne 5% podiel v indexe a bude oveľa menej vplyvať na zisk indexu, prípadne bude v indexe nahradená inou firmou. A jedna dôležitá rada na záver. Ak začínaš investovať, odporúčam ti poradiť sa s odborníkmi, ktorí vám nielen poradia, ale prevezmú za ich rady aj zodpovednosť, pretože investovanie je dlhodobá záležitosť. Ďakujem za sledovanie a nezabúdajte, peniaze sú čas.